Dnes si dáme taste test na traktory a sú tu so mnou dievčatá, ktoré si každá jedno vyberú. Ja glamour. Ja mám Angel Chocolate. Ja mám Dubajskú. Otvárajte, babi, a testujte, ale úprimne. Wow, čiže krásne balenie. Ukáž do videa. Je tam aj názov papínka. Je tam veľa plnky. A ideš prvá, chutnaj. Dobrá je? Veľmi dobrá, dávam jej 10 z 10. A už si chutnala nejakú papinky čokoládu? Angel. A mala som aj dubajské jahody. Tak sa teším. Poďme na to ďalšia. Čiže ja mám glamour čokoládu. Veľmi dobrá. Aj vlasy si zjedla? A 10 by si jej dala. 100 z 10. Milujem. A poslednú tu máme Anielsku, ideš na to? Anielsku mám. Je plná plnky a je výborná. Takže naplnili papinky vaše očakávania, dievčatá? Áno!